Wow. Takže ideme Le Bandita, hej? Tomu ver, Le Bandit, prvá verzia. Či prvý slot Le Bandit, kámo. Uvidíš, taký win bude. No, to som zvedavý. Koľko eurový bonus buy dáme? Ideme bonus buy. Alebo chceš ísť spiny? Tak aby som sa dal pár spinov a Tak pretočil. počkaj, vieš, ako to urobíme? Tak poďme euro 20 spiny, ale iba 10. No. 10 spinov. A ak nevíde, tak dáme 10 eurový bonus buy. A ne... Môže byť? Tak môžeme, dá ako tak spraviť. A ty ani to neodsúhlasíš, že už to robíš. Pozeraj, ale on tu teraz začne platiť. Budem double drop. No tak jasné, že nie. Aha. Aha. Toto je ono. 4. Tam Poď, ešte 5. Close. Nie, nevadí, je to dobré. Hneď, od začiatku, veľké low. No poďme. Ja som to vedel. Konekcie treba. Poď. Dead. Nic, nevadí. Konekcia, prosím, konekcia dáka. No. Nie, nerob. Prosím, dačo. Nice. Dobre. Toto je v pohode. Škoda, že tie Siri. Dobre. Joj. Toto je chill, toto je tak 10 euro. 14, dobre, 14. Poď ešte konekcie. Konekcia, dúhy. Prosím, ešte konekcia veľká a jedna dúha. To by mohlo padnúť, ale ako kámo, 3 wildy. Tam boli 3 wildy pri sebe. Poď teraz druhá, drop. Píče. Nie, nevadí. Poda. Dotočíme tých spinov 10. A bum. Poď. A tie káčka, keď sa spoja. Pozeraj, čo sa stane. Škoda, že nedropla. Nevadí. Aha, 10. 3. To je chill. Joj. 4ečka. Fú. Pozri, ako tuto level upuje sa. Čo ti je káčka? 6 euro, hneď, bum. Kuječka, 10 sem, koda. Fú, ale 6 euro iba tak? Toto som nečakal, že takto hneď bonus bude. A nie ja, ale dáme ešte posledných 10. Dajme. Ono sa to oplatí aj tak. Poď bum, bonus. Škoda. Nevadí. No, bait. Zase 2. Bejti. Pozri, aké konekcie. Škoda, že sme nemali také konekcie na bonuse. No poď a teraz veľký coin. Zase na slubejtlu. A zapni zvuk, či je zapnutý? Není len. Hučí ako. A nevieš to dať osobitne tichšie? Nedá sa. Na banditovi. Poď. Piči. Fú, to bolo tesné. Aha. Teraz dúha. Mohla by dropnúť. Dúha. Desiatky a dúha. No, škoda. Nevadí. Je to chill podľa mňa, V pohode. Dáme 10 eurový bonus, či 20 eurový. 25. 25, dobre. Súhlasím. Fú. No poďme. Konekcie. Nie zo začiatku. Vieš, ako by sme to mohli spraviť? Ako? Že v OBS-ku dáme tichšie ten zvuk obrazovky a dáme hlasnejšie zvuk nás a vďaka tomu bude lepšie počuť nás a nebude tak veľmi kričať slot. Poď, retrig, ešte jeden. Teraz spadne. Oh shit, to je dobrá borda, kámo. Fú, teraz dúha. Toto kvečka dá. Kvečka. Tesné. Kámo, dúha nič. Nerob si srandu. Dúha, dobre. Ešte máme 3 spiny. Máme 2 poky. Kolektory, zlatý coin. 250 musí mať hodnota tých coinov, aby to bolo... Profit. Aby sme boli ako keby na nule. Tu, máme multi. Škoda. Nevadí, máme tak 15 eur späť. 16. Ešte jedna dúha. Ešte jedna dúha. Retrig. Prosím. Alebo retrig vlastne, no. Škoda. Ešte sú... Dúha. Poď. Gold. Dobre. Nevadí. Mohlo to byť pri gold coine radšej. Hej, no. A sme v profite. Ešte jedna dúha, poď. Teraz dropne. Kvečka. Škoda. Fú. Chce ešte jeden, alebo... Nechám to na teba. Nie, išiel by som pozrieť iné sloty. Dobre.
Čo dáme? Fú, Ja by som skúsil skúsime toto. retrotape. Tomu ver. To. To je ono. To je to, čo nám treba. By sa to mohlo načítať. Ten tvoj kamarát, čo dal teraz Max Win na retrotapes. Hej no, mohli byť sme my. Počkaj, tu dáme zvuk. No, tu není taký hlasný zvuk. Tá hviezdička je bonus buy. Ja viem, len pozerám, čo to je. Daj som za tento. Kľudne, môžeme. Ale veľa coinov už je na borde teraz. Hej no, ale strašne to chučí. Hej. 3x multi. Tie dve na spodku sú už skoro spojené. Ja viem, musí to začať padnúť. Kolektor, kebyže padne sem dať, kámo. Fú, musí to spojiť, musí. To nie je šanca, že by nespojilo. Poď, prosím. To tu, alebo tu. Máme spiny navyše. Spojilo som. Dobre, teraz už iba tam, kde svietia, treba, aby padali. Posledný spin, prosím, spoj to. Tu aspoň. No, aj škoda. Nie, do píče. Nevadí, toto je disprofit. Fú, nevadí. 10 eur vyplatil. Ideme na iný slot? Mohli by sme. Čo ideme dať? Fist of Destruction. Či? Môžeme. Fish. Fist of Destruction, najlepšie viny som tam mal. No ja. Aj v tom videu, čo je to, že najlepšie viny naše, tak aj tam je Fist of Destruction. Dáme to? Uppercut feature spins? Tak môžeme to tieto. Alebo... Rozmýšľam. Dajme 2 spiny a potom dáme bonus buy. Tam je jeden multi. To je nič. Toto je tiež nič. Tak dáme ešte jeden. Dobre, verím. Vieš, ako som hovoril, to je ti všetko dobré. No tak asi nič. Do piče. Tak môžeme dať jedno ešte, tento ono. Dobre, kľudne. Poďme na to. Tieto by sa mohli naplniť aspoň. Dobre. Hneď bum, zo začiatku jedno. Ale škoda. Škoda, že sú tak hore. Zase nič netrafili. Nerob, že to bude o ničom bonus buy. Dobre. Toto sa už naplnilo. A teraz pekný multi je. OK, 2 eurá hneď. 3,30. A poď. Poď, prosím. Dobre. Prosím, čo sa deje? Vidíš to, čo vidím ja? Prosím. Čo 20 eur. Ty, čo ti trtka? Jebe ti. To bude brutál. Nechaj to rátať. OK. Prosím. Čo prosím? Nahám to do konca? Kľudne klikni. Pozri, ako to rýchlo ráta, kámo. Čo ti jebe? Krásny vín. To by tak 200. A ešte to ráta. 218. 218. Boom. 15x. 15? Škoda, že nič sa nespojilo viac. Tuto je wild. 10. 10, ešte jeden. Dobre, aspoň dačo. 3 euríčka, 5 euríčok. 6. 200. Ja som si myslel, že sme sa dostali do toho ďalšieho. A ja. Čo ti jebe, toto som fakt nečakal. 300 dolárov. 300 eur za 100 eur. Dáme feature spin ešte, či? Či už nechceš? Neviem, podľa mňa to už nebude platiť, keď to raz vyhralo. Dobre, tak poďme ďalej. Poďme teraz na dačo Pragmatic Play. Pragmatic. Čo si dáme? Toto by som Vieš, čo ja mám rád?
Dobre, kľudne, Nie, môžeme. to kámo, toto. Na tomto som včera dal Dobre, win. James Bonanza. Čo ti jebe? Toto som nečakal, že padne takto Ani hneď ja. z bomby. Ale kúsok nás to zachránilo, lebo sme boli v mínuse. Celkom dosť. Som dal skoro $200 bonus buy. Dáme 20, hej? Kľudne, kľudne, môžeme. Poď, teraz popiči konekcie chceme. Poď, prosím. Tak, Na nukleár. level 2 by sme sa mohli dostať ako? Na level 2 sa dostaneme. Aha, teraz by mohol byť rúžové. Nevadí. Konekcie, pome. Rúžové, nice. Dobre. Pomaličky, ale isto. Nie sme síce za polkou. Squares. No, neplatia, škoda. 5. OK, 5 euro. To je chill. Nič moc. Nevadí. Dáme ešte jeden, hej? Dobre, kľudne, beriem, lebo sme vyhrali veľké love, takže môžeme kľudne. Tento cítim, že bude dobrý. Začal s tým lepším boardom, vieš? No, takže pome. Tým, že už tam boli nejaké symboly. Teraz Well. rúžové. Rúžové. Už sme v polke. Pome squares, tak. OK. Chill. Polostal symbol. OK. Už sme tam skoro. A Lucky Wilds, prosím. Nie. Ale čestne, neboli tam skoro. Ja by som dal toto. Dobre. A potom pôjdeme na Madame Destiny. Ale pragmatik dneska dáko neplatí. Hej no, všimol som si. Toto by mohlo teraz platiť. V škole teraz sme hrali Starlight Princess, ale to je originál, lebo toto je len reskin. Ako sa to volá, vieš čo myslím? Gate of Olympus. Áno, presne to. To sme hrali, tak sme vyhrali asi, že neviem, asi 3 eurá sme dali depozit, lebo proste nemali sme. No. Dali sme 3 eurá depozit a OK, pekný multi, 7. Máme 10 spinov ešte left. Vypol si zvuk. Ja viem, strašne to hučalo, nepočul som ťa. Aj, dobrá. Toto by mohol byť profit. Teraz multi nech padne. No. Nevadí. Teraz tropne, nič. Poď dačo. Nič nepadá. OK, teraz žlté. Nevadí. Lepšie ako nič. 70%. Poď ešte 2 spiny. Žlté a poď teraz multi. Nie, nehodil proste. A poď posledný spin dačo. Nič. Nevadí. Poď, Madame Destiny. Madame Destiny je cesta. To ide. Pravo dole. Tam. Štiebe tak ma boli krk. Čoho? Neviem. Dáme to tišie. Takto. Poďme na to. No. Verný, Madame Destiny je cesta. Toto vyplatí minimálne polovicu, to nebude taký veľký loss. No poď. Veľké multi, veľa spinov. 8. 8, to je dobre. A 10 spinov, alebo 12, 8. 8, dobre, to je dobre. 8, to je znamenie. To je znamenie, áno. No poď nejaké konekcie pekné. Tu boli veľa. Mega Waste tu bolo veľa. Včka, ne? 10 na začiatku.
Dobre, toto nič. A poď ďalší spin. Teraz to chci. Poď, teraz, čo bude to? Ačka. Teraz káčka sa pripoja. Už nič. Káčka. Aj Káčka, dvečka. Mohli by mačky spadnúť. No dobre, jedna padla. wild. No, ale nič z toho. OK, káčko v prvom. Škoda. Nevadí. Ja som Nevrátime sa na... Lebo? Na čo? Nevrátime sa na nejaký Hexo Gaming. Rip City by som dal, no. No. Dáme tie dvojeurové feature spiny, alebo 5, alebo 2. Myslím, 5. Dobre. Poďme do 235. Čiže 225. Dobre, toto bude profit, toto je profit. Aha, tak nie. Čo, to nebol profit? Nebol. Čo tiebe? Toto je. Dobre. Koľko wildov, keby sú tie mačky vyššie. Škoda, no. Toto není profit ani nič. Dám ešte jeden. Dobre, toto musí už byť profit. Toto nebude. Ešte posledná mačka. Tak dáme ešte jeden. Tak bude ešte jeden. Tuto, celá Full line, dobre, to bude dobré. 4,50. Skoro profit. Tak Nedáme ešte jeden? Dáme ešte jeden. No to bol zbytočný spin. A SA či Ačka? No to neplatí nič. Ja by som dal bonus, kámo, tento. Dobre, kľudne, môžeme. Poď teraz. Všade mačky. Podľa toho, ako sa vyvinie tento bonus, ti potom navrhnem ďalší slot. Tento bonus aj sa začína na hovno. No. Teraz by sa už zišiel retrik. Alebo... Teraz... Dve mačky, dobre? Toto je dobre. Ešte v prvom, alebo v druhom. Podri, koľko majú. Nerob si. Teraz padne. Nie. Toto čo je? Ja by som dal ešte jeden bonus, kámo. Ľudne môžeme. Ale ak to nebude profit, tak vieš, kam pôjdeme? Kam? Môj návrh je, že Chaos Crew. Dobre, môže byť. Hral si to už? Hej, asi sa mi zdá. Ale Chaos Crew 2, tá novšia verzia. Teraz by sa zišiel retrik, kámo. Ak nepadne retrik, tak sme v riti. Hej, no. Teraz padne mačka. Proti jebe. Dobre. Tak poďme na Chaos Crew. Chaos Crew 2. Poďme na to. Čo ideme? Ja by som dal jeden ten 20-eurový feature spin, to ma najviac baví. Tento? No? Chceš ho ísť? Môžeme dať jeden. No. OK, toto je dobré. 4, 5, 1. Potrebujeme 200 na to, aby sme sa dostali na proste 200 násobok platíme za túto stávku, takže tu potrebujeme veľké multis a toto aspoň 20, no 2. Toto je nič, toto je disprofit. Nedáme pár spinov. Týchto? No. No lebo toto je 10 násobok, takže proste hneď padajú bonusy. Dáme 25 alebo 10? Koľko len chceš? Dáme 25. No poď, Dačo, poď, prosím.
OK, multi, 18 centíkov. Jeden Skoro bonus. bonus. Hej, no. To je nič. Kde sme mali ten pekný win? Fist of Destruction, že? Nevrátime sa tam potom zarobiť nejaké peniaze? Môžeme skúsiť, či to bude platiť. Alebo kam bonus. chceš? Aha, bonus? Teraz bonus? Bonus, Bonus, nice. pekne. Poď, mohlo byť dačo. Comeback. 1. Toto. 2. Dead. Tak nie. 3. Zachránilo nás to. Pekný save. Dobre, posledný spin. OK, zachránilo nás to. OK, 10. 20. 9. Poď. Na druhom ríle dačo. Toto vieš, čo robí? To zostane a za každý spin to proste platí. Že ono to neodíde preč. Neviem, či chápeš, čo myslím. Chápem. Dobre. Fú. Teraz nejaký multi by mohol padnúť. V treťom ríle. Nie. Nevadí. Aspoň Je to taký aspoň money back. Hej no. 10 eur. 8,40. Máme posledné 3 spiny, to trfíme. No. Keby padne ešte jeden bonus. Mohol by poď. teraz, nice. Ešte jeden. Dobre, bonus padol. Krása. Teraz comeback na koniec. Na posledný spin. Nice. Zase nám padlo toto. Dobre, pekne. A teraz v prvom ríle multis iba. Tie mačky. Prosím. Toto. Všadiaľ to dá. 2. To je chill. 1 a to dá 20. No dobre, tak 5. 2. Pome. Tak teraz save nakoniec. Nachám nás teraz. Píči. Toto ešte menej platí ako predtým. 5 eur. Ale je to chill z 50 centového spinu. Pohodí celkom. Vieš, čo by som dal? Čo? OK, beriem. Toto som ešte nehral. Toto je cool. Počkaj. Čo by pravda, lebo som videl video, ale nehral som to ešte. Ktorý bonus máš radšej? Tieto. Toto máš spiny. Neraz padlo tak, že som mal všade wildy, kámo. Že full screen wild? No ako to neplatí, poď tu srdiečka, tak nič. Posledný spin, wildy, tak nič. Dám ešte jeden. Dobre, kľudne. Dobre. Nebránim sa. OK, aspoň tie so srdiečkami majú multis na sebe, ale nič nekonektuje. Nekonektuje sa nič. Toto nás zachránilo teraz. Dobre. Jo, škoda. To bolo tesné. Dobre, neplatí. Kam chceme ísť? Fist of Destruction. Ja by som sa vrátil. Tak môžeme skúsiť. Mohli by sme dať tiež pár spinov tých triple, či to bonus feature spin. To úplne prvé. Prvé. Tak dáme super fast a bonus. Mohli sme dať vyšší bet. Som ti ešte chcel povedať, vieš, ale nechcel som byť taký, že vieš, že teraz tryhardí. Nevadí, chill. Aj tak možno. Dobre, retrik, pekne. Pome. Poď, krása. Nice. Pekne, 6,81. Poď, naplň svoju pesť. Ešte jedna. Nice. To naplnilo oranžové. Ja viem. No, posledné netrafilo. Poď, 4 spiny. Máme 4 spiny. Naplní sa to.
Máme. Krát. A teraz comeback. Poď, prosím. Nie, Toto čo? Vyjebalo to s nami. strašne. Ale máme ešte 2 spiny. No dobre, to bolo nič. Dajme vyšší bed a poďme to dotočiť. Koľko dáme? Na euro 20 dáme, ako na Lebanditovi, ten pekný bonus, čo sme mali. Daj iba 10, lebo to je veľa. Tak nič. Dáme tento jeden? Môžeme. To čo mám kurva ešte turbo zapnuté. No poď, teraz comeback. Nice, len škoda, že nič nehytlo. Fú, to bolo. Zase nič. Dobre, 2 spiny sme dostali aspoň. To už neviem, či dačo naplníme. Nič. Celkom o ničom pomoc. Som vedel, že to nebude platiť. Tak na čo sme išli? Ale nevadí. Ty si chcel. Ja viem, že som to ja navrhol. Dobre, aké máme back? No. Ešte by som dal 2 spiny alebo z tohto dáka. Kľudne. Dobre, toto bolo money back. Skoro. No a teraz taký veľký multi. 5. 5. No, skoro money back. Tak dáme ešte jeden. Kľudne. Dáme na 130, aby sa nepovedalo. Dobre. Aha. A toto bude pekné, lebo tu sú full liney samé. Aha, tak ani nie. Dobre, neplatí. Kámo, čo by som dal, bolo som nešiel toto. Arel Banenza. Ja som vedel, že to príde. Nesmie chýbať. Tak ideme do 25 spinov. Daj väčšie bety. Keď točíme, daj väčšie bety, lebo do bonusu sa dostaneme. Daj 10. Daj turba. Čakaj. Aha. Teraz padne. Ty zmrt. Nie. Daj turba, ja to nevládam pozerať. To takto nás bejti v kuse. No aspoň toto by dačo mohlo dať. Podri, ako háže. Blázon. Dobre, takže to spravíme takto, dáme jeden $10, hej? Kľudne, beriem to. 3. Pič. 3, dobre. Není boh vie čo. No hádže. Lepšie ako nič. Pozri, kde hádže. Nakoniec, buzerant. No teraz do stredu. Nice, ešte poď. Dobre, ešte doň ho traf. Traf sa do barelu, čo si už hodil. Mohol by ešte na čo hodiť. Full line na káčok. Aha, tak nie full line. No poď háč teraz. Nehodí proste. Riaden opičiak. Strašný. Teraz hodí. Teraz. Nie, proste. On Nehodí, ani to nám nedopraje. Poď teraz, hoď. Na posledný spin ako vždy. Pravím. Čo ti jebe, to je čo za buzeranta toto. Ja by som dal znovu ten bonus, ak chceš. Tak môžeme dať jeden ešte. Ale ako sme dropli, pozeraj. Aha, $200 mínus. 4. No, tak nie. Skoro 4. No poď háč. A nehádže ešte ani. Aha, bude to dead spiny, kámo. Teraz no, pozri, kde to hodí. Nakoniec. Aspoň keby to trafí, nech sa rozdvoja. Hej, no. Nič. Vôbec nič. 30 centov.
Nič nerobí, čau, proste. Dobre. Núb. Vieš, čo by som išiel? No daj. Pár tých klasických bonusov na Lebanditovi. Ako klasických. Tých 10 eurových. Alebo môžeme dať aj feature spiny euro 20. Ja by som dal skorej toto. Ten ťa viac baví? Hej, bude platiť. Dobre. Veľmi. Dobre. Nechám to na teba. Som zvedavý. No poď No konekcie. poď. Dúha na Dúha, začiatok. hneď do začiatku, to nie je dobré znamenie. Neboj sa, bude platiť. Hej. Dobre, verím. Poď, aké konekcie nech dá. Toto hneď. Dobre, mám. káčka. Dúha ďalšia. Dúha, pekne, krása. Gold coin. OK, zlatý, 25. Keby to je 500, tak sa tu poseriem. OK, Káčka. Jackovia, káčka. Škoda, že kveška. Tesné to bolo. Ale máme ešte 7 spinov na 6 spinov. 5 spinov na dúhu. No, Alebo retreat. Retreat. Tak nie. Dúha, prosím. Jedna jediná. Mohla vypadnúť, kámo. Taký... Ale to už je veľmi dobrý screen na to, aby padla dúha. Veľmi dobrý screen na to, aby padla dúha. To už nepadne. Hej no. Poď ešte jeden. Alebo feature spiny. Euro 20 feature spiny. Do takého dobrého bonusu sa dostať. Mohli by 5 padnúť, nehneval by som sa. Keby 5 skaterov padne, tak odpadnem. Tomu ver. Nič zatiaľ. To ani nepadne už. Tu dáme ešte jeden tento. Dajme. Verím, že teraz dačo zaplatí. Mohol by. Nemá inú možnosť, lebo tam nabehnem do toho jeho Talianska, či skadiaľ je Francúzska, tak ho zmlátim. Taký insane comeback by sme mohli dať. Hneď, dobré konekcie. Dobre, toto sa mi páči, toto sa mi začína páčiť. Ešte keby retrik padne. Tu bude ešte také konekcie tuto. Tuto potrebujeme konekcie, dúha. Nevadí, je to... Ale nie. Strieborné sú dobré. Nemôžeme sa sťažovať. Ešte padne minimálne jedna dúha alebo retrik. Nice. Dobre, teraz desiatka. Desiatky sa spojili. Nie. Dobre, bolo to cesta na retrik. No, dúha by mohla padnúť. Fú, zase jeden skater. To už nepadne. Po dúha. Strašne na to tretí. Dobre, Lebandy to už mal asi. Tak poď Hand of Anubis. To čo je? To je tam vpravo dole. Alebo Joker Bombs. Alebo tie bombičky, čo boli od Hexov, tie nové. Kámo, vidíš, Bounce. No, Bombs. Bouncy Bombs. Tomu ver, toto je ono. Tak ideme... Koľko to stojí, ono? Bonus. Super, buy. 20. Kebyže dáme 10 tohto. Kľudne. A tu aj base game strašne veľa platí. Poď a teraz taký multi. 100. Yummy. Dal by som zo pár tých 7,50 feature spinov. Tak dotočíme už toto. Dobre. Nemám problém s tým. Poď, Teraz prosím. Bonus. Yes. Sme tam. Tomu ver. A tieto klasické si myslím, že na to, koľko stoja, platia viacej ako tie super. Poď hneď, 100. 5. Dobre, 40 centov. Zelené, pekne. Euro 60, teraz jahôdky. Poď 100. Dobre, 100. 5. Dobre, je to chill. Dáky profit. Dobre, teraz červené. Jahôdky, poď. Je tam. Dobre, jahôdky. Už žiadne. Teraz jablčka. Oranžové, škoda. Dobre, 100. Multi. 10, 15. 5, dobre, 15. Je to chill. $10, chill. Pomáme ešte 5 spinov. Kúsok mi dá čo seklo. Kámo. Mne to seklo, ja som to nevidel.
Nás to pekne bejtlo. Aspoň 20. Ale je to profit, $20. Nechajme to dotočiť. Posledné 2 spiny. Dáme feature spiny? Tieto? Či nie? Tak môžeme dať. Dajme jeden. Modré. Nič. No nič, to je o kokote. A keby 100x padne, tak máme, že 4 eurá. Tak dáme ešte jeden, či? Dobre, na 50. Na $50. Dobre, zelené, teraz modré. Modré. Nevypadá to nádejne. Čo ti jebe, toto je na kokot riadne. 40 40 centov. centov. Dobre. Dáme bonus buy. Tak dáme tento za 20. Hej, ja by som ho dal. Yummy. Mohlo by dačo dobre padnúť. Nehral by som sa. Ani ja. Ach. To bol pekný screen. OK, modré, 20 centíkov. To už Teraz fialové. Fialové alebo zelené. Nekonekne sa nič. 10. 10. Dobre, 2 eurá. 10% máme späť. Aspoň dačo. Ach. Toto bolo tesné. Joj, zase. Kámo, bejtuje nás to strašne. Extrémne nás to bejtuje s tými bombami. OK. Poď modré alebo zelené. To sa už nekonekne nič. To. Euríčko. 30% späť. Poď. OK. Big Dobre, multi. 100. 10. 10? 10. 10? 10, dobre. $12. Posledný spin. Škoda. Nič. Ja by som ho dal znovu, tento zaplatil dosť naspäť. Alebo Ideme? ak nechceš, nemusíme. Tak poďme tento. To sa naznačuje dobrý bonus. Tomu ver, pekná míkačka. Už teraz nás to bejtlo. Nice. OK. 2 centy. Jahôdky alebo zelené? Nič. 25. 25, chápeš? Teraz padne 25, keď máme takúto malú. Kámo. Poď, konekcie. Nič, to už nie je šanca na konekcie s takýmito multi. Poď, teraz padne 100, pozeraj. No tak nepadlo, dobre. Ale 50. No. Kebyže boli lepšie, kebyže boli Teraz zelené, pod zelené. 10, 20. A vidíš, aké veľké multi spadajú teraz, keď nič nemáme? Zelené sa spojili, dobre, zelené. Teraz modré. Červené mohli. Dobre, ale toto je už lepší tumble. 10. 10, dobre, 22. 4,40. No poď. Kámo. Dobre, 22 centov. Jahody. Nice. Jahody padli. 40 centov. Dobre, ešte teraz multis. 4. Poď. 4. 10. 10. 25. 25, dobre, toto sa mi páči. Profit. Ešte jeden spin máme. Škoda. 31 profit. Máme, OK, takže čo idem ďalej? Čo len povieš? Teraz to nechám na teba. Neviem, čo by som to dal. Čo to je? Neviem, kam rozmýšľam. Choď na lobby Gandomu. Ako lobby? Klikni iba na značku Gandom. Vľavo. Tam. Poď nižšie. A daj, že tam máš kasíno, tam hore. Úplne hore. Také fialové, no. A tam poďme, že Hot Games dačo nájsť. Toto vypadá dobre. Môžeme kľudne. Neviem, čo to je. Nikdy som sa ešte Ani ja som to nikdy, práve som si rozlial vodu po stole. Frajer. Čo ti jebe, lepkavú, hnusnú, sladkú vodu. To čo je? Počkaj sekundu, zoberiem si servítku. No limit bonus.
Okej. OK, som späť. OK. Tak povedz, ktorý dáme. Čo? Že ktorý dáme. Ale toto teraz pôjdeš 5 krát ten bonus. Jaj. Neviem. Ja by som dal to úplne prvé. Tak dáme toto? Hej. To je najlacnejšie. Musíš kliknúť na to a potom na to. OK. A to nám 5 krát ho spustí, takže ho ani nevidíme. No, 2 centy vyplatil bonus. 70 centov. Ani nevieme, o čom je tá hra. Nie. Dobre, prejebali sme na tom. No, $32. Dobre, toto nejdeme hrať, kámo, tak poďme all-in na dačo. Na čo máme ísť? All-in poďme na dačo, ale neviem na čo. Toto si už hral? Nie. Vypadá to sranda. Na tom som prejebal tak $300 raz. Fakt. Tak dáme jeden bonus. Tak jeden deň dozadu som to hral. Môžeme. Tak uvidíme, či to bude platiť alebo nie. Toto bude profit isto. Dúfam. Poď Skaters. No poď ešte jeden. OK, krása, 4. 4 sú asi minimum. Maximum. 5 je maximum. 6 možno. No, 6, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Toto funguje tak, že dostaneš konekciu a potom tie diamanty ako keby ti ju násobia tú konekciu. Aha, len to nič nerobí. Aha. Ale máme ešte 10 spinov. Kámo, toľko to dead spinov som nemal ešte, nepamätám. Čo sa deje? Nie je šanca, že to bude platiť 0. Dobre, poď, teraz ďalšia konekcia. Teraz tie zlaté. No dobre, 90 centový win. Aha, jeden spin sme dostali ešte. Nice one. No, nebude platiť nič. Ešte jeden spin. Lebo musíš dostať aspoň nejaké minimum naspäť, aby si mohol prestať hrať. Takže ak dostaneme v jednom spine dobrý win, tak sme vzpäť. Sranda. Samé retrigy. Skipni. Ďalší spin. Diamanty. To nič. Fú, zase ďalší spin. Treba nám nejaký dobrý tumble win. To budem hrať do nekonečna, kámo. Tomu ver, že hej. Čo ti jebe? 1000 spinov už máme. Dobre, kámo, už ma to nebaví ťukať. Mňa už mi to nervy robí. Čo ti jebe? Ďalší spin more. Čo ti jebe, ja som myslel, že to už skončilo. A ja, už som sa tešil normálne. A ja. Ačka, tak nič. Ďalší spin. Koľko potrebujem minimálne dostať, čo je? 250. Ďalší spin. No poď. A teraz zlaté. Tie zlaté. Dobre. 10x. Teraz Ačka. No. Dobre, krása. Fialové. Fialové teraz. Tak nie. No, dobre, 6,50 sme vyhrali. Som sa zľakol, že mi to dá ešte 28 free spinov. Dobre, toto neplatí.
Tak čo ideme? Máme posledných $18. Chceš ísť Fist of Destruction? Tak môžeme Alebo... ísť. Kámo, alebo... vieš čo sme nehrali? X-Max Drop. Tomu ver, toto bude dobré. Čo tu dáme? Ja by som, vieš čo dal? Zo pár spinov na 30 centovej šanci. Dokým budeme mať $10. Alebo môžeme dať aj vyšší bet, alebo tak, ako chceš. A potom by som dal bonus buy tých $10. Ešte toľko dead spinov, že koniec. Dobre. No nič. No way. Nie, toto sme nespravili. Tak počkaj, ideme sa tam dostať. Poď, dáme, comeback. Poď, máme ešte spinky. Nie. Kam Nie, ešte toľko wildov. Posledný spin. Dobre, toto bude profit. Profit 32 centov. Máme ešte na jeden? Nemáme. Nie, nemáme. Tak poď triple chance, no. No chance. Nič, to je Máme ešte rewardy dáke. Aha, 276. Ideme starého našho kamaráta. Tento vždy dá. Že by comeback dal do piči. A musíš si prepnúť kurenci. Sa zabudol. Le bandit. No poď. Potom by sme mali urobiť nejaké outro, že nech použijú náš kód. Hej no. Poviem to ja, či ty? Ty. Dobre. No poď ešte spiny pár. Pár spinkov. Kámo, Posledné 2 spiny. teraz comeback. Tak asi nie. Nič, samé dead spiny. Čo ti jebe? No nič, skončili, nedotočili sme. A nevypínaj ešte nahrávanie, dáme outro? A čo povieme? To už je na sebe. Ukáž affiliates. Čo to je do piči? Tam klikni na profil. Affiliates. Dobre, toto by bolo všetko pre dneskajšie video a ak sa vám video páčilo, určite nezabudnite dať like, nezabudnite nás odoberať a ak sa prihlásite na Gamdom, nezabudnite použiť náš kód AZAT. Vďaka nemu vlastne budeme môcť robiť viacej takýchto videí. A to je na dneska všetko. Majte sa. Čaute. Dovi.